Peťa, Adam, Ondrej, Juraj, Peťo a Katka. Táto nebezpečná zostava sa videla na neobyčajný výlet. 2 autá a jediný cieľ. Prežiť. Lesné cesty, blato, hory, riskantné rozhodnutia, ktoré sa nedajú vrátiť späť. Pripravte sa na divokú jazdu. Bosnou. Bude to poriadna jazda. Či nedaj dávať. Potom tie fotky deka môžem poslať na jeden nejaký ten list. No. Aby som lahol, padol, mŕtvy, zavol. Mokré bundy, no. Nevadí. No, pri sám piču, však to nemalo kade. Tu narovno dole na body a potom ste hore istoto. Lebo aj tak pôjdeme tady to hore. Ja to už musím mať opravdu, takže veľké. Červenosť. Mám také. Červenosť. Nie medzi čiarami, no. Asi 7 €. Však to drahšie ako u nás. Drahšie ako všade. Zaujímavé to tu vyzerá. Vykročili sme bosnianske hranice. Čiže, krásne, vidíš tam voda. To brutál. To vyzerá. Zase vykonovali sme už strechu druhýkrát. A teraz ešte aj smerovky treba. Lebo samovolne vypadávajú, ak sa zachce. Čo to fajčíme? Jedinú drinu. Čo? Si sklamaný? Ja nie som sklamaný. Tam je aký vysielač na kopci. Čo ti jebe? Ty kopa, ten riadny. Prvý spotík. To je blázen. Okno 10 z 10 oprava, ani klapka. Opa, špezetku sme stratili z toho. Musím na prsech paskovať, to ona trošku odpadá. Asi tie hrázdne sa ti hodili viacej. Akože outfit poriešený, peniaze poriešené, takže odtiaľ to príjme ešte bohačie, ako my sem prišli. No, Pravdepodobne si to dojebala. to je problém. Lebo tak kedy musíš len prísť. Také hangári, ja si tam proste počúvať. Nová závada, tečí nám dovnútra. Môže byť. To vyzerá, bez dobre.
Sprchu sme neporiešili, ale poriešili sme niečo iné, niečo lepšie. No vidíte, co z toho... Začína to byť zaujímavé. Ja som tek... Takže sneh som fakt nečakal na tejto výprave. Takže v kráťasoch to si netrúfam zase. Však alebo to je to normálne, možno... Našli sme už miesto na spanie. Je brutálna zima, sneží, fúka. Asi 5-krát som sa potkol o tieto kolíky. Ale setup môže byť. Ešte sme to robili vo fík. Dobré ráno, čúráci. To je v piči. Neboli prisypať hlinou, že by to nerozfúkalo všade. Niekto tankuje autá. Niekto snežné skutre. To nemáme šancu výjsť hore. Ale to je pravda, no, to nie sú. Ale tak skúsime aspoň toto. Akurát som chcel kričať, že zapadnite do videa. Hej, ale Hiluxi. Na to moje tie maďarské číslo strejky. Máme výrazný problém s trakciou. Tak už je tu nejaký ten sklon. Nejaký kopček. Sme tu a ešte takých 400 metrov a potom už to začína klesať. Dobre. Nice. To pozrieť celú tú cestu. A potom keď začneme ísť do leta, si môžeme odopnúť. Dobre. Keď sa to jebe samé. Samé na stredu. Tak som toto s ním dostal trávu na strechu. Dobrá otázka. Nie. Sadni.
Domorodce! Drevo! Domorodci nejaký. To sú blázni. Neuveriteľný dymostroj. To je magor! Absolutnej piči, niekoľko kilometrov mimo civilizácie, takéto krásna príhrada, kryštálovo čistou vodou. Brutál. To hore je kamera? Troška náznak civilizácia, chaos. Asi tak. Hlavne. Ty kokot. Krátery v ceste normálne. Tak takéto vo Vyšniach nemáme. Peťko, ak ideme offroadovať, ideme zháňať street na... Tu sa auto nafukuje. Toto už je asi nafuknuté, dúfame. A tuto autičko zatiaľ cíga. Kúri. Išiel pán.